Čaute, ja som Mišo. Ja som Noel. A dneska sme sa rozhodli spraviť taký malý charitatívny projekt Pre ľudí bez domova. kde im vlastne dáme niečo na jedenie a niečo na pitie. Lebo vlastne je 35 stupňov, takže by sa to celkom akože oplatilo. Mňa by to potešilo, kebyže som bezdomovec. Našli sme prvého, Takže mu ideme niečo dať. aj niečo by sme mohli vybrať, ne? No, poď. Takže len aby ste vedeli, že čo im dávame, takže dávame croissanty, jablčka a ľudsku. Minerálku. Máme. Takže vlastne máme prvého za Takže nami. Je to týpeček bol veľmi veľmi rád. šťastný a neviem, prvýkrát som asi niečo dal bezdomovcovi, takže Nemám tu vreckovky pre teba. celkom zaujímavý pocit. Tu zase našli sme ďalších dvoch bezdomovcov, takže zdravím, Môžeme vám dať? môžem takto. Aby vám nechybalo čučo? Nie, Vy ste takí športovci? áno, nech sa Vy páči sa mi jeden. ľúbite, ďakujem. Jeden? Dobre, A jablčko. dobre, ďakujem. Nemáte za čo. Už sme športovci, no. Nech sa vám darí. Ďakujeme, Nech sa vám darí. ďakujeme. Ďakujeme. Ja vám Majte sa prajem. pekne, pekný deň. Ďakujeme veľmi Ja vám pekne. prajem. Držte sa chlap. Ďakujeme. Dobrý deň, teta. Môžeme vám dať takéto? Nech sa vám páči. Takto. Na spestrenie dňa. Nemáte za čo. Majte sa. Dovidenia. Takže vlastne toto je niečo úplne úžasné, lebo tí ľudia majú čosi za sebou. Je to na nich vidieť. Nie každý, kto je bez domova, si za to môže sám. Presne, nemôžeme odsúvať ľudí, ktorí sú bez domova, lebo väčšinou máme vo zvyku ich všetkých hádzať do jedného vreca a hovoriť, že veď oni si za to môžu sami, ale nie vždy to tak je, niektorí ľudia proste za to nemôžu. Sme tu zase a našli sme ďalšieho pána, takže Dobrý, zdravím. mohli by sme Môžeme vám vás takto? Ďakujem, Nech sa páči. ďakujem, ďakujem, ďakujem. V poriadku. Nemáte za čo. Majte sa. No, asi takto. Opäť rád. Dobrý. Zdravím. Mohli by sme vám dať toto? No, díky moc. Nech sa Takto. páči. Ďakujem pekne. Ešte jablčko. Ďakujem pekne moc. Máte za čo. Majte sa. Aj vy. vám. Takže fakt je vidieť, že aj takáto vec dokáže potešiť. Sme tu opäť znova. Zdravíme. Výborne, Nech sa zdravíme. páči. Môžeme takto. Samozrejme, ďakujem pekne, príjemný deň. Aj vám. Aj vám príjemný deň. aj vám. Hej. Takže ideme na ďalšie. Zdravíme. Môžeme vám spraviť? Môžeme Takú takto radosť. spríjemniť Nech sa deň. páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Díky moc. Nemáte za čo. Majte sa. Pekný deň. Pekný deň. Zdravím. Počúvajte sa, niečo vám poviem. Áno. Na sekundu. Taký frajer som ja, vieš čo. Vieš, aký mám kamarátov v Leviciach, ja som z Levic. Pomôžte mi aj vy, chlapci. vole. Dáme ti toto. Dáme toto. Toto. Nech sa toto, čo páči. je? To je pitie a je... Díky ti, chlapci, díky ti, bravo. Jak viete, V poriadku. Si tak frajer, pomôžete. chlapci. Počúvaj, ja sa ešte stretnem s tým. Keď sa dá a viete nejak A oni sú pomôcť. dobrí. Iba do doma. Ja som včera... To je pre vás. Tak to pomáhate. Pomáhame, snažíme sa. Je to veľmi pekné. Ďakujeme. Nech sa vám darí. Ďakujeme. No, je to naozaj radosť vidieť, ako sa tí ľudia tešia, keď vlastne dostanú aj takúto maličkosť, lebo my si ani neuvedomíme, čo všetko máme.
ľudia, ktorým sme to dávali, boli vlastne šťastní už len z toho, že dostali pitie. A my si vlastne neuvedomujeme, že máme doma vlastne celé potruby a môžeme piť koľko chceme. A jedla máme k prasknutiu. Tak, myslím, že ty si povedal všetko podstatné. Dôležité je, že o mesiac asi by sme chceli zopakovať niečo podobné. Áno. By sme boli veľmi radi, keby ste sa k nám pridali. Kebyže nám napíšete. Nám napíšete kontakt na nás. To bude na Facebooku. Bude potom na To budú Facebooku, nás áno. nájdete. Takže keby ste mali záujem sa pridať a robiť niečo podobné, čo my sme spravili teraz, tak nám bude napíšte a budeme radi, keď sa uvidíme o mesiac. Ďakujeme. Tak sa majte, pekný deň. Ahojte.